Je tu ďalší diel série Píš, série Príroda, inteligencia a šach. Tentoraz to bude bez kamery, pretože svetelné podmienky mi nedovolujú ju použiť. Nemám zatiaľ umelé svetla. Je to nezvyčajný pocit, ale dúfam, že to zvládnem. V dnešnej lekcii sa budeme venovať PiFi JS a ukážeme si praktické využitie vektorov. Vytvoríme si aplikáciu s honosným názvom Teleport alebo Teleportácia. Nebude to však nič iné, len ako verzia odrážajúcej sa loptičky. Tento raz nebudeme na okrajoch meniť smer rýchlosti, ale jednoducho presunieme krúžky na opačnú stranu. Z ľavého okraja na pravý, z horného na dolný a tak ďalej. Takže si otvorím Visual Studio Code, kde si nájdem priečinok Kód prírody. Tu som si už pripravil dva súbory. Hýbača hlavný. V hýbači bude definícia triedy a v súbore hlavný JS bude hlavný program. Začnem tým hýbačom. Vytvorím si tu triedu menom hýbač. Tu zavolám hneď konštruktor, tú protekčnú funkciu, ktorá sa vykoná automaticky, keď sa vytvorí inštancia tejto triedy hýbač. No a tu si len vytvorím dva vektory. Vektor pozícia a potom vektor rýchlosť. Pozícia bude náhodná pozícia, určená šírkou a výškou plátna. Takže x-ová zložka bude náhodné číslo od 0 po šírku plátna. Y-ová bude náhodné číslo od 0 po výšku plátna. Súradnicu Z ako zatiaľ vždy vyhodím. Vytvorím si vektor rýchlosť a tu tiež použijem náhodné čísla. Zabudol som tu vytvoriť vektor, takže rovná sa vytvoriť vektor a bude to vektor. X-ová zložka bude od minus 2 po 2, čím si zabezpečíme ľubovoľný smer v smere osy X doprava a doľava. A podobne to bude aj pri Y-ovej zložke. Bude to od minimálne minus 2 a maximálne 2. Čím si zabezpečíme výber smeru nahor nadol. Konštruktor by mal byť hotový. Ideme na aktualizáciu, update. Táto metóda nám aktualizuje pozíciu krúžku, pozíciu loptičky, tak k aktuálnej pozícii pridám pomocou metódy add, za ktorou samozrejme musí byť bodka, alebo pred tou metódou add musí byť bodka. Takže k tejto pozícii pridám rýchlosť. Keďže sa rýchlosť nastavuje v konštruktore, takže rýchlosť bude stále tým istým smerom. No a hlavné zmeny budú v tej časti, ktorú vytvorím teraz. Môžeme ju nazvať
ranice. A tu idem zisťovať, čo sa stane, keď tá pozícia bude väčšia ako šírka plátna. Vtedy presuniem tú loptičku presne na opačnú stranu, to znamená, nastavím jej pozíciu na 0. Môžem tam dať samé if, nech vykoná test pre všetky možnosti. Ak x-ová pozícia, čiže stĺpec, stále dávam tú mínusku, takže x-ová bude tento raz menšia ako 0, to znamená, dostaneme sa za ľavý okraj, tak sa presunieme, teleportujeme presne na opačnú stranu. Takže x-ová bude šírka. No už nám zostáva iba ošetriť y-ovú pozíciu loptičky. Takže ak pozícia loptičky y-ová bude väčšia ako 0, nie väčšia ako 0, menšia ako 0, čiže sa dostaneme nad horný okraj, tak sa vrátime späť dole, takže pozícia y rovná sa dolný okraj, čiže výška. No a už nám zostáva iba jedna možnosť, ak y-ová pozícia, čiže riadok loptičky bude väčší ako výška plátna, to znamená, sme sa dostali príliš nízko, loptička sa dostala príliš nízko, tak ju vrátime na horný okraj, čiže na 0. No a ešte musíme vytvoriť poslednú metódu, zobraz. Takže metóda zobraz. Použijeme ako zvyčajne elipsu, čiže krúžok. Zobrazíme ju na pozícii x a na pozícii y. Na x-ovej a y-ovej zložke vektora pozícia. Farbu a farbu ťahu, farbu vyplne môžeme nastaviť aj v setupe. Takže hýbač by mal byť pravdepodobne hotový. Uložím to a teraz si otvorím hlavný súbor. Ale hlavný som už využil v nejakom inom programe, takže budem to musieť premenovať. Idem do indexu HTML, to je tu, a dáme to názov, keďže to je hýbač, teleportácia, dáme to teleport.
tražim. Idem na teleport. Teleport.js. I na druhom mieste, to poradie je dôležité, najskôr vytvoríme triedu a potom ju využijeme. Takže tu bude funkcia setup, kde si vytvorím plátno. Šírka okna prehliadača. Výška okna prehliadača. Nastavím aj farbu pozadia. Farba zlatého prútu. Takže golden rod. Alfa ma nezaujíma. Farba tej loptičky, farba toho krúžku. Farba vyplne. Môže byť korál. Teraz ma napadlo, dorobil som to zobrazenie. Uložím si to. Hýbač nedorobil. Som nastavil len pozíciu a nemám tu veľkosť. Môžem si dať stovku. Bude to kruh, takže stačí mi jedno číslo. A pracujem s teleport. No a v setupe aj môžem vytvoriť inštanciu tej loptičky. Tak, teleportujúce sa loptička, takže dáme si let loptička. Vytvoríme si inštanciu. Vytvoril som tú loptičku globálne, aby som mal k nej prístup aj v draw. Takže loptička, nový hýbač. Skontrolujem, či som dal pri mene triedy veľké H. Dobre. No a vo funkcii draw budem opakovanie volať nasledujúce metódy na ten objekt loptička. Tak najskôr zavolám metódu aktualizuj, potom metódu, myslím, že som ho nazval hranica, môžem skontrolovať hranice a posledná metóda bola metóda zobraz. Ak som niekde neurobil nejakú školárskú chybu, tak by to malo byť v poriadku. No, ide to príliš pomaly. To by ani nevadilo, ale nechcel som mať za sebou tú čiaru, ale najskôr to nechám dojsť. Mala by sa potom tá loptička objaviť niekde tu hore. Vyzerá, že to nefunguje. Takže ideme pozrieť, že kde je chyba, ale v konzole nebude pravdepodobne žiadna a je. No, to len favicon. To nesúvisí s tým, ale teraz sa to nakoniec zobrazilo, ale je to strašne pomalé. Skúsim zastaviť ten pavilon. A idem opraviť ten kód, budem čo meniť, aby to bolo stále
iba bez tej histórie, aby iba bola iba jedna loptička. Takže takto by to malo byť. A dúfam, že sa to zrýchli. Môžem to zrýchliť tým, že tu dám tú rýchlosť od 20 po 20. Minus 20. Tam som dal asi o... Je to podľa farby uložiť. A ideme sa na to pozrieť. Tento raz som sa dopustil zase nejakej chyby. V konzole nie je žiadna chyba. Chyba nebola, ale tak je to celkom pomalé. Veľké plátno. Tak uvidíme, či sa tá loptička objaví, keď dojde sem hore. Mala by sa objaviť niekde tu. A pravdepodobne ju ešte zrýchlim. Je to príliš pomalé. No kde si? Takže idem to zrýchliť. Už sa to tam objavovalo. Dám rýchlosť kľudne aj stovku. Skúsim to označiť všetko. Ale nepamätám si to skratku. Command, Alt a K. Nie. Ešte môžem dať pravé tlačítko a zmeniť všetky výskyty. A dám tam hneď stovku. Súbor uložiť. No tak... Toto už je až príliš. Takže zmeníme to na 50. Mohol som vytvoriť nejakú premennú a meniť to na jednom mieste. Aj to je pomerne rýchle. Takže naposledy 30. Najskôr strašne pomalé, potom strašne rýchle. Končím túto lekciu, kde sme si vytvorili takzvaný teleport.